Ukážeme si vytváranie ďalších typov pohľadov. Ako prvý z nich si vyberieme pomocný pohľad. Kedy sa pomocný pohľad používa? No vtedy, keď pri pravouhlom priemetaní sa nám niektoré rozmery spodobujú, to znamená, ako v prípade tohto telesa, ktoré má vytvorené ten štvorhranný otvor do šikmej plochy, a pri tomto priemete rozmer toho otvoru je skreslený, takže by sme ho nemohli zakotovať, ale keď vytvoríme pohľad smerom kolmo na tú plochu, tak ten štvorhranný otvor nebude spodobený. No ja tu mám to teleso, takže dám si nový súbor typu výkres, nazvem ho pomocný pohľad a povedzme, že si vyberiem prázdny výkres s formátom a vyberiem si formát napríklad A3. Takže mám formát aj s titulným blokom, vložím si prvý pohľad do výkresu, čiže obecný, kliknem na miesto, kde bude a dám ho do orientácie nárys. Teraz si z neho urobím priemet, teda bokorís, a teraz idem vytvoriť ten pomocný pohľad, roviny si vypnem a ten pomocný pohľad nájdem tu v ribone, že systém ma vyzýva, aby som vybral hranu alebo nejaký pomocný prvok, na ktorý bude ten pohľad kolmy, takže bude to táto hrana. A už teraz vidíte, že na kurzore mám ten priemet, odkliknem, mám ho tu, trošku si to posuniem, zase si to odomknem a dvojklikom si otvorím vlastnosti toho pohľadu, čiže typ pohľadu je pomocný a tie šipky je teraz nastavené, že žiadna, ja si dám, že zobrazím jednu šipku a meno toho pohľadu dám napríklad pohľad P. OK. No a nastavím si v týchto dvoch pohľadoch zobrazovanie skrytých hrán, čiže hidden. Tak toto bola ukážka vytvárania pomocného pohľadu. Ako ďalší typ pohľadu si ukážeme detailný pohľad. Kedy sa používa detailný pohľad? No, detailný pohľad používame vtedy, keď potrebujeme zobraziť nejaké tvarové podrobnosti, ktoré v základnej mierke výkresu nie sú dobre viditeľné alebo nedajú sa dostatočne prehľadne okotovať a potrebujeme ich zobraziť vo väčšej mierke. Vložím si teda zase prvý pohľad do výkresu, v orientácii nárys, zmením si mierku na 2:1 a vidíte, že napriek tej mierke 2:1 tejto časti to nie je dosť jasne viditeľné, tak si vytvorím detailný pohľad. Detailný pohľad máme tu. Systém ma teraz vyzýva, aby som vybral nejaký stredový bod, okolo ktorého nakreslím ohraničujúcu krivku. Takže vždy treba kliknúť na hranu. A teraz ľavým tlačidlom iba klikaním si vymedzím ten priestor, ktorý chcem mať v detaile. Systém ma ďalej vyzýva, aby som ukázal, kde ten detailný pohľad zobrazím. Takže zobrazím ho tu. A mám teraz túto oblasť v mierke 4:1. Ja si mierku toho detailného pohľadu zmením na normalizovanú 5:1, že dvojklikom otvorím vlastnosti pohľadu, vyberiem si v kategóriách mierku a nastavím tú mierku na 5:1, čiže 5. Teraz je detail v mierke 5:1, zmením ešte názov toho detailu, čiže
kliknem si na názov detailu, dvojklikom to otvorím a dám mu teraz názov detailu X, kolieskom potvrdím, kliknem ľavým tlačidlom, aby som z toho odišiel a ešte zmením túto šipku, čiže kliknem si na tú odkazovú čiaru, keď sa mi ukáže táto gulička, podržím chvíľku práve tlačidlo a v štýle šipky vyberiem, že žiadna. Takže toto je detailný pohľad. Ukážeme si tu ešte, ako zobraziť osy. Môžeme si kliknúť na pohľad a v kontextovom menu máme tu na zobrazovanie výkresových poznámok, čiže to je jedna možnosť. Druhá možnosť je, že v Ribbone prejdem na záložku poznámky a to isté je tu. Takže vybral som si zobrazovanie poznámok a teraz tie poznámky sú v nejakých kategóriách. Tá prvá sú koty a tá posledná sú osy. Môžem to vyberať tu, ale jednoduchšie je priamo vo výkrese vyberiem jedna os, druhá os. Potvrdím, OK, klik. A teraz tie osy môžete ešte upravovať, keď musíte byť ale v tej časti poznámky v Ribbone, tak kliknem na os a teraz ju môžem držaním ľavého tlačidla za ten bod ťahať, predĺžovať alebo skracovať. Čiže takto sa dá upraviť veľkosť osy. Toľko k detailnému pohľadu. Ďalším typom pohľadu je prerušený pohľad. Kedy sa používa prerušený pohľad? Používa sa vtedy, keď máme teleso, ktorého prierez sa nemení a je príliš veľké alebo dlhé a museli by sme upravovať jeho mierku, aby sa nám zmestilo na výkres, ale potom prídeme o iné rozmery, takže norma umožňuje prerušiť to teleso tým, že odrežeme nejakú časť z neho a tie konce pritiahneme k sebe. Ukážeme si postup, vložím si obecný pohľad, umiestním ho v orientácii nárys, zmením si mierku výkresu na 1:1, posuniem si to a dám si ešte priemet bokorys. No a teraz vidíte, že sa mi to napríklad na tento formát výkresu nezmestí, tak idem urobiť ten prerušený pohľad, otvorím si vlastnosti tohto pohľadu a v kategórii viditeľná oblasť si vyberiem nie plný pohľad, ale vyberiem si prerušený pohľad. Teraz vyberiem pridať prerušenie a nakreslím podľa toho, čo potrebujem, buď horizontálnu alebo vertikálnu čiaru. Ja dám teda vertikálnu, odtiaľto sem a druhú stačí kliknúť iba na hranu, tá bude tu. Takže medzi týmito dvoma modrými čiarami táto časť bude odstranená a konce budú prisunuté k sebe. Prejdem nakoniec na štýl prerušovacej čiary a z toho zoznamu najlepšie je použiť S-krivku a vyberiem si S-krivku na geometrii, čiže ukážem odkiaľ pokiaľ. Čiže zase od tejto čiary po túto čiaru. Vidíte, mám tu dve S-krivky, dám OK. To, čo som povedal, sa udialo, čiže tá stredná časť išla preč a tie koncové časti sa prisunuli k sebe. Táto časť samozrejme sa posúva, takže pozor na to, lebo tento pohľad je rozdelený teraz na dve časti. Znova vyberiem si pohľad, poznámky, zobraziť, osy a vyberiem táto a ešte tieto. Toľko postupu, ako vytvoriť prerušovaný pohľad. Ďalším typom, ktorý si ukážeme, je polovičný pohľad, kedy sa tento pohľad používa. Používa sa vtedy, keď sa jedná o symetrické súčiastky, buď symetrické okolo jednej, alebo okolo dvoch osí. A vtedy stačí zobraziť iba jednu polovicu alebo jednu
štvrtinu tej súčiastky. Je to zjednodušenie toho zobrazenia. Vložím si opäť obecný pohľad v orientácii nárys, zmením mierku a pridám si priemet ako bokorys. Tu budem potrebovať zobrazenie rovín, tak si ich zobrazím. A teraz tento priemet, ten bokorys zobrazím v polovičnom pohľade, dvojklikom otvorím jeho vlastnosti, zase viditeľná oblasť a vyberiem si z ponuky polovičný pohľad. Software ma vyzýva, aby som vybral referenčnú rovinu, takže referenčná rovina je rovina nárys a potvrdím to. Pokiaľ by som chcel meniť polovice, dvojklikom si ten pohľad otvorím, zase vo viditeľnej oblasti môžem vybrať, ktorá polovica bude zobrazená. Táto šipka ukazuje, že teraz to bude tá ľavá polovica. Zmením, znova pravá polovica. OK, prisuniem, vypnem si roviny. Teraz ešte zobrazím osy, takže vyberiem poznámky zobraziť a dám si zobraziť tieto osy jednoducho klikaním. OK. Teraz k osiam ešte. Zase táto os, vidíte, že os má presahovať cez obrys, nepresahuje, tak keď si na ňu kliknem a pohnem myškou, zmení sa kurzor na štvorsmerový, tak vtedy ťaháte tú os symetricky. Čiže neťahám každú stranu zvlášť, ale celú os, takže tu si natiahnem jednu, tu si natiahnem druhú a túto os si teraz skrátim. Takto sme teda vytvorili polovičný pohľad. A posledný typ pohľadu bude čiastočný pohľad, kedy sa tento pohľad využíva. Zase je to zjednodušenie, používame ho vtedy, keď potrebujeme zobraziť nie celý priemet, ale iba jeho časť. Ja som vybral príklad, kedy zjednodušene zobrazíme iba drážku pre pero s nábojom, čiže s otvorom. Vložím si obecný pohľad v orientácii nárys, zmením mierku a pridám si priemet. A teraz ten priemer nechcem mať zobrazený celý, takže dvojklikom otvorím jeho vlastnosti, znova viditeľná oblasť a vyberiem si čiastočný pohľad. Opäť potrebujem vybrať stred, okolo ktorého budem kresliť krivku, že máme tu ten krížik a okolo tej časti zase klikaním ľavým tlačidlom myšky koliesko ukončiť. Vypnem, že nezobrazuj mi, vyzeralo by to teda takto, keď dám, že nezobrazuj tú krivku, tak to bude vyzerať takto. OK. A teraz ešte, aby som mal ten pohľad úplne zjednodušený, vymažem túto hranu, ktorá je priemetom toho zrezania diery v tom náboji. Takže na karte Layout si vyberiem Edge Display, zobrazenie hrany a vyberiem si, že vymazať. Alebo lepšie povedané erase je nezobraziť, nie vymazať. A vyberiem, že nezobrazuj túto hranu. OK, done. A vidíte, že v tom priemete som si vybral, že táto hrana nebude zobrazená. Opäť zobrazím osy, vyberiem poznámky, osy, táto a táto. Tu mi zobrazuje samozrejme os celého priemetu, takže kliknem na tú os. Keď sa šipka zmení na štvorsmerovú, tak vidíte, že to funguje so všetkými 4 osami. Takže ešte tak. To bola ukážka, ako vytvárať pohľady.